Takže čau tě lidé, moje jméno je Slena a dneska si povíme, že toto je odkaz, budem točit so Loserfieldom, zajtra budem točit, nevím, ale něco vymyslím, budem něco točit, typy něčeho, takže to bude super. Já se na to velmi těším. Jsem velmi nadšený. A tak prídem k Loserfieldovi a spýtam sa ho, či náhodou nemôže so mnou natočiť video. Keď áno, budem veľmi rád. A keď nie, nemá čas, tak budem smutný. Takže bude super. Takže môžeme zajtra natáčať video. Sice neviem, či áno, alebo nie, ale určite 100% ho natočím, samozrejme. Takže ak sa na toto videjko páčilo, tak už môžete sa nechať like. Takže zatiaľ čau.